Ja by som sa rád len stručne vyjadril teda k tomu, ako ste hovorili, že stále keď tu príde nejaký dobrý nápad, že automaticky k tomu vznikne nejaká opozícia. Ja si myslím, že netreba v tom hľadať nejakú automatickú opozíciu a treba sa pozrieť na to, že možno tá opozícia nekritizuje ten nápad ako taký, ale ten spôsob, to, čo je za ním. Totižto ja mám takú skúsenosť, že v Košiciach, či už je to projekt Európske hlavné mesto kultúry, alebo či to Maliovského kasárne, čokoľvek iné, mnoho ľudí sa pozerá len na to, že teraz tu príde niečo nové. Wow, budeme Európskym hlavným mestom kultúry. Bude tu amfiteáter, budeme mať vodný svet a tak ďalej. To je všetko fajn, to je super. A kto sa pozrie na to, že čo to bude Košičanov stáť, veď my všetci dávame do toho peniaze, to ide z našeho, to nejde z cudzieho. Európske hlavné mesto kultúry nie je hradené čisto iba z peňazí Európy, my na tom participujeme ako mesto. Idú tam naše peniaze. Idú tam peniaze z mesta a idú na úkor čoho? Idú na úkor základných funkcií mesta. Pozrieme sa na to, ako je vyriešená bezpečnosť. Koľko policajtov zabezpečuje bezpečnosť v Košiciach. Ja som už hrozne dlho nevidel na ulici, kde bývam, policajta. Aký stav je čistoty v meste, aký stav majú chodníky, cesty a tak ďalej. Mestská hromadná doprava, veď DPMK ako podnik to nie je nejaká súkromná firma, ktorá tu je znekadiaľ zo zahraničia, to je firma, ktorú 100% vlastní mesto Košice. A mesto Košice zo svojho rozpočtu financuje. A my naplňame ten rozpočet. A preto mňa zaujíma, takisto ako aj mnohých ľudí, ktorí tvoria často tú opozíciu, ktorú ste spomenuli, že dobre, fajn, chcete robiť niečo s amfiteátrom, dobre, ale koľko nás to bude stať a na úkor čoho hlavne? Keď to ide na úkor tých základných funkcií toho mesta, tak som proti. Keď budú fungovať základné funkcie mesta, potom môžeme stavať amfiteátre, potom môžeme tu robiť mesto kultúry, potom tu môžeme robiť čokoľvek iné. Ale pokiaľ nebudú fungovať základné funkcie mesta, aký to má zmysel? Chceme ísť na dlh, alebo chceme sa dostať, nedaj Bože, pred brány nútenej správy?